Pôjdeš ako na jar morená. Iba že nie do vody, milá moja. Zmiluj sa, Čarad. Ľudia! Mlč! Nie, že vám zomrie skôr, ako ju zapálite. Žije? Žije. Obeta sa ráta len vtedy, keď je živá. Rozumeno? Len vtedy ju veles príjme a požehná vás na potomstve. Čarad! Už je dobré.